Máte doma vinec? Bývate v chlieve? Máme pre vás riešenie. Multifunkčný vysávač Tesco. Vidíte, aká je práca s ním rýchla a jednoduchá? Vidíte ten rozdiel? Tento stroj si poradí aj s náročnými podmienkami exteriéru. Pozrite si nášho technika Pavla pri práci. Výmena nástavcov je hračka. Spolu s vysávačom od nás dostanete množstvo praktických doplnkov, ktoré umocnia váš pôžitok z vysávania. Konečne sa nebudete musieť hanbiť za svoju manželku. Naozaj úžasné. Žiadne miesto pre vás nebude nedosiahnuteľné vďaka praktickým teleskopickým nadstavcom. Stále nie ste presvedčení o všestranných možnostiach multifunkčného vysávača Tesco? Ešte stále váhate? Dosť bolo vláčenia. Pozrite sa, ako vám ďalší z fantastických doplnkov, revolučný nosič Cadillac, uľahčí prenos vysávača. A popruhy? Úplne zbytočné. Naši vývojári mysleli na všetko. Chcete byť hviezda? Vďaka modernému vzhľadu a prírodným materiálom, z ktorých je vyrobený, sa dá vysávač a jeho príslušenstvo použiť ako praktický módny doplnok. A čo šport? Stop bolavej chrbtici. Chcete cvičiť rýchlo, efektívne a hlavne bezbolestne? S multifunkčným vysávačom Tesco je to úplne jednoduché. Zakúpte si tento výnimočný multifunkčný vysávač Tesco a zdarma k nemu dostanete túto super hadicu, veľký zmeták, teleskopické trúbky, kútovec, malý zmeták, multifunkčnú kefku, hajzlenku a prvých 10 000 záujemcov dostane tento super prenosný vozík Cadillac. Toto všetko od nás dostanete už za neuveriteľných 2008 korún. Využite už teraz túto výnimočnú akciu. Tesco, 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 Tesco. Tesco. Tesco, Tesco, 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 Tesco. Tesco, Tesco.